Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý. Mali ste dosť času? Jo. Stačil ten čas na tú choreografiu? No, stačilo, ne? Doufáme. Uvidíme. Uvidíme. Nech sa páči. Ďakujem. Je tam v tomto ročníku veľmi veľa tanečných skupín a veľmi dobrých tanečných skupín, tak vám nepovieme teraz ako a čo a o vlastných chybách viete asi lepšie ako ja, tak to potom ovplyvní rozhodnutie, ale ďakujeme za vystúpenie. Díky moc. Ďakujeme moc, pánové. Jo. Zadání je jasné, skladbu máte hotovou, čas jste na to téměř neměli, takže my se na vás těšíme. Party rock! Pěkný nápad. Yeah. Party rock is in the house tonight. Oh. Everybody just have a good time. In the club, party rock. Look up at your girl, she on the jock. Now stop when we in the spot. Booty moving weight like she on the block. With a drink, I got to know. Tight jeans, tattoo, 'cause I'm rockin' wrong.
up and down. Yeah. Get up, get down, put your hands up to the sound. Get up, get down, put your hands up to the sound. Get up, get down, put your hands up to the sound. I'm shuffling. Ale nakoniec to dobre nedopadlo. A nebyl vás náhru nejak víc? 7 ich bolo. No bohužiaľ bolo, ale jedna naša kolegynka odpadla momentálne so záchranármi, takže ideme tancovať bez nej. A je v pořádku, nebo? Bohužiaľ sme s ňou ani neboli, odkedy sa jej to stalo, pretože hneď sme sa museli ísť, ani nevieme. Tak skúsime aj bez nej, no. I za ní. I za ňu, presne tak. Ďakujeme. Skupiny si sice navzájem fandí, všichni ale postoupit nemohou a porotu čeká těžké rozhodování.